Pozdobný vlak smer Studnia nad Vodou, pravidelný odchod 14 hodín 36 minút, ktorý príde 3, podaj 2, pripravený na odchod. Pozdobný vlak smer Košice Brezesie, Sparta, Hanica Vyšovcia, Predvážia, Pozdobný vlak smer Čierna Artickov, pravidelný odchod 15 hodín 10 minút, stojí pri električný 3, Kodaj 3A. Pozdobný vlak smer Popradzka 3, pravidelný odchod 15 hodín 15 minút, stojí pri električný 3, Kodaj 1. Pozdobný vlak